Pekná májová expedícia, aj keď len dvojdňová, ale prešli a videli sme veľa. Takže vystúpili sme v Bojníckom kraji na stanici Zbojská. Išli sme cez Bojnícky dvor, kde aj zbojníci hneď dali o sebe vedieť: ej páni, neprejdete. No ale prešli sme. A samozrejme sme sa dostali až do Zbojského sedla. Tu prechádza Ozubnicová železničná trať, Tisovec, Zbojská, Pohronská Polhora. V pravej strane železnice, kde vlastne končilo to náročné stúpanie, vidno tú Ozubnicovú časť. Prichádzame na Salaš z Bojska. Je vychýrený svojou kuchyňou. Gurmáni z Bratislavy aj z Košíc si ho nevedeli vynachváliť. A mali pravdu. Rudo si vybral baraní guláš a ja som skúšal jahňacie špeciality. Po dobrom obede sme sa ubytovali, trošku si oddýchli a vybrali sme sa na naučný chodník Jakuba Surovca, čo bol najznámejší miestny zbojník. Takže Surovčík nás už hore čakal na obzore. No a až keď sme k nemu prišli, videli sme, že musel to byť riadny chlap. No ale čo, keď mu už teraz praskáriť. Treba pochváliť, naučné tabule pri chodníku boli výborne spracované, zaujímavo a jasne napísané, takže človek aj bez prievodcu sa dozvedel kopec informácií. Prvou atrakciou bola jaskyňa na Remete. Je to síce malá, len 12-metrová jaskyňa, ktorú vlastne v roku 2010 objavili, vyčistili a sprístupnili pre turistov. Zvláštnosťou tohto naučného chodníka je to, že sa križuje poprvé so štátnou cestou prvej triedy číslo 72, ktorá práve v tom čase bola v rekonštrukcii, lebo zrejme slovenským zbohatlíkom a európskym kamionistom už nestačila. Po druhé, chodník prechádza popod Ozubnicovú železnicu z Tisovca do sedla Zbojské, ktorá teda vznikla v 19. storočí a nejakým zázrakom sa ju podarilo zachovať celku aj s tou Ozubnicovou časťou. Takže, jak som teraz sa dozvedel, kde si z Rumunska zohnali nejakú starú Ozubnicovú parnú lokomotívu, no a s tou občas sa prevezú po trati. Konečne sme sa dostali do najkrajšej časti tohto naučného chodníka, do Čertovej doliny. Je to veľmi pekná, taká prírodná roklina, tiesňava a povedal by som taká prírodná, lebo aj keď sú tam nejaké technické pomôcky, teda len drevené rebríky a stupaje. No ale už je to tak v dezolátnom stave, že v podstate je to, jak hovoria Poliaci, naturálna atrakcia. Čertová dolina teda končí, no a my sa vraciame vlastne z druhej strany naspäť na Salaš, aj keď teraz nemyslím zrovna hneď reštauráciu, ale skutočne Salaš, kde tie ovce doja a potom spracovávajú mlieko. Samozrejme, zastavili sme sa v reštaurácii, ľahká večera, pivečko, no a už tam vlastne hostia neboli, lebo to už bolo okolo 19. hodiny. Takže keď sme sa vracali naspäť na chatu, tak sa k nám pridružili neželaní spoločníci. Lahni a zostaň. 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 Tam chod. Zostaň. Ale iba je to ríci. Bieli ľadoví medvedi útočia. Idú za tebou, nie? Ja som len náhradný cieľ. No nestahujte chvosty, chlapi, bežte dopredu. Trhaj. Teba, aby nie. V
Ten druhý a posledný našej májovej expedície, program sme mali nabitý, najskôr výstup na Fabovú hoľu, najvyšší vrch Veporských vrchov a potom ešte nájsť prameň rieky Rímava. Takže ráno sme stávali zavčasu a podľa časového údaju na zábere 5.29 sme vyšli pred chatu. A tu nás čakalo prekvapenie. Vraj strážni psi. A chrápali tam, ani len sa nepostavili, keď sme okolo šli. No, zrejme celú noc muľatovali v tej zbojníckej pivnici. V peknom májovom ráne sme postupovali hore. Kraj je to síce zbojnícky, no ale ľud bohabojný a zbožný, ako hovorieval klasik. Turistický smerovník Kučelach, kde vlastne pri návrate sme potom snehom odbočili ešte k prameniu rieky Rímava. Zarazilo nás upozornenie, že uzávera turistického chodníka. No, čo teraz, taký kus cesty sme prešli a nepôjdeme hore? Tak sme sa rozhodli, že ideme ďalej, pokiaľ sa bude dať, a keď sa nebude, no tak sa vrátime. Kráčali sme ďalej, pomaly dohora, cesta bola v norme, ešte aj výhľady boli, takže nakoniec sme boli radi, že sme sa nedali odradiť tou zákazovou tabuľkou. No a takto sme prišli až na kótu Tri kopce, no a tam keď sme sa dočítali, že už len 10 minút na Fabovú hoľu, tak sme boli radi, ura, to už spravíme. Aj keby čo bolo, no ale to sme fakt zase nevedeli, čo nás čaká na tom krátkom úseku pod Fabovou holou. Rudo, ako starší a skúsenejší turista, šiel popredu, hľadal, kadiaľ sa dá prejsť a ja za ním som fotil. Pomaly sme sa pretierali dopredu, už sme pochopili, prečo tá uzávera bola, no ale videli sme na strome stále turistické značky, tak je dobré. Čo sa dalo, sme preskákali vrchom, čo sa nedalo, sme podliezli zeleným tunelom. Všetko raz skončí, aj naše trápenie skončilo, akurát hore nebol žiaden vrcholový kameň alebo triangulácia, tak Rudo po úvahe položil fľašku na jeden kameň a vyhlásil to za vrchol Fabovej hole. Výhľady z vrcholu boli také atypické, také sme ešte nezažili, no ale nevadí, hlavne, že sme sa tam dostali a Rudo zas v svojom zázname si jeden vrchol mohol oškrknúť. Tak ako chutí 10. na Fabovej holi? Jako v džungli. Cestu naspäť vybral Rudo tak bokom, kde kalamita toľko neúčinkovala. A tak sme sa dostali až ku kóte Kučelach, kde sme teda odbočili k prameniu Rímavy, no miestami tá cesta bola tiež šeliaká. Pri pramení lesní robotníci vysádzali nové stromčeky a zaujímavé boli to sami muži, väčšinou teda vysádzajú stromčeky ženy. No ale nevadí, hlavne, že nás mal kto odfotiť, aj keď tá naša vrcholová prameňová je akási presvetlená. Nejak to tomu chlapíkovi nevyšlo. No nevadí, aj to sa stalo. Tak a už sme z výletu naspäť na Zbojskej, teda v kolibe, teda jak čítam lopušného krčme. A toto bol jediný pes, čo bol vnútri v kolibe, ale toho sme sa nebali. Asi preto, že bol vypchatý. No a nakoniec dobrý obed, každý si vybral na čo mal chuť, lebo však do večera už sme sa nemali kde najesť. Potom ešte presun na železničnú stanicu. Rudo si tam v tieni po dobrom obede oddychoval, ja som preveroval, či ten spoj ešte pôjde vôbec. Potom Rudo už preveroval po indiansky, či sa blíži. No a bolo po výlete. A máme mu zamávať, nie? Na znamenie. Asi. Mávaj.